Spišská sobota má veľa krásnych miest a zákutí, len život sa z nej akosi vytratil. Jednou z aktivít radnice je pritiahnuť ľudí do tejto historickej časti. Najnovšie sa chystá obnova Brokovouho domu. Do budúcna by mal slúžiť na viaceré účely. Táto historická budova momentálne slúži klubu Sobočanov a meskej organizácii Jednoty dôchodcov. Mesto chce ale tieto priestory využívať efektívnejšie. Brokovov dom je v majetku mesta a myslím si, že by si zaslúžilo pozornosť ako aj historická radnica mesta Poprad. Využíva sa to ako volebná miestnosť a myslím si, že mala by tam mať aj miesto, informačná kancelária. Plány naberajú reálnejšie kontúry. V týchto dňoch prebieha upratovanie priestorov, s ktorými pomáhajú aj sobočania. Sme to minulý týždeň vymalovali. Dneska naše ženy, členky jednoty dôchodu Slovenska prišli, že pomývajú dlášku, rozťahneme koberce a všetko je pripravené, že môžeme tu sa pomaly stiahovať. Toto miesto bude slúžiť občianským združeniam, ktoré sa schádzajú v rámci Spiskej soboty a vedľajšie priestory by mali prejsť rekonštrukciou. Preto sme sa rozhodli tam v prvom rade zrobiť poriadok. Dokonca tam máme možnosť ubytovávať hostí, kde je to zatiaľ v zlom stave, takže uh, pripravujeme do rozpočtu mesta, aby sme dokázali naprojektovať, čo by sme tam chceli. Historická budova má aj svoje meno. Pri vchode na to upozorňuje tabuľa. Preto Brokovov dom, lebo pravdepodobne sa tu niekde narodil. A je to špičkový sochár, tesár. Vyučil sa aj tu v Spiskej sobote. No a jeho taká najväčšia pamiatka po ňom je socha Jana Nepomuckého na Karolovom moste. Práve. A tiež v Spiskej sobote máme po tomto významnom umelcovi pamiatku. Je to tak, taká, taký dár od, pravdepodobne od Brokofa, o tom píše pán Argalač. Na orgáne na samom vrchu je tam od neho socha svätého Juraja. V barokovom štýle sú aj tieto priestory, ktoré dýchajú históriou. Bola by škoda zatvoriť ich pred verejnosťou. Spíska sobota je našim klenotom tu v meste Poprad a chceme to využiť, aby sme dokázali pritiahnuť aj zahraničných hostí. Samozrejme, vážne návštevy, ktoré navštívia mesto Poprad, aby videli tú spisku sobotu, aby sme sa vedeli pochváliť aj tým, čo máme. Či týmto plánom budú naklonení aj poslanci, ukáže decembrové zastupiteľstvo. Mali by totiž schváľovať finančné prostriedky na spomínanú rekonstrukciu.